Vedci už dlho žartujú o tom, že jeden z roverov narazí na dinosauriu kosť, keď skúmame Mars, čo je vrchol irónie, keďže by sme mali šťastie, keby sme našli aspoň stopu mikrobiálneho života. Ale teraz sa zdá, že Mars sa pridáva k vtipu v tejto epizóde Mars Guy. Ako som uviedol minulý týždeň, Perseverance skutočne našiel možné stopy mikrobiálneho života, ale nič ako jednoznačný dôkaz fosilizovanej kosti alebo dokonca nejakého listu. Bohužiaľ, šance na takéto objavy sú mimoriadne nízke vzhľadom na to, čo vieme o nehostinných podmienkach na Marse počas väčšiny jeho histórie. Aj na Zemi, najobyvateľnejšom svete, ktorý poznáme, trvalo miliardy rokov, kým vznikol list. Stále však nikdy neviete, čo ďalšie môže Perseverance nájsť pri svojom prieskume krátera jezero. Momentálne skúma časť vonkajšieho okraja krátera, o ktorej tým predpokladá, že môže obsahovať megabrekciu, kusy hornín vyzdvihnuté nárazovými udalosťami. Koncom minulého týždňa začal svoj deň obzvlášť skoro hneď po východe slnka a zachytil scénu krásne zobrazenú Simeonom Šmosom. Paluba roveru je osvetlená iba svetlom oblohy, pričom Perseverance je stále v tieni okraja krátera, čo ho nejako robí obzvlášť živý. A ten tieň poskytuje dramatický kontrast voči slnkom osvetlenému terénu. Tu je Mars Guy premiérku. Hornatý a drsný terén mimo kráteru jezero teraz zahŕňa prekrytý profil hornatého okraja kráteru. Niekoľko solov neskôr, po krátkej jazde na blízke miesto, je scéna premenená poludňajším slnečným svetlom. Popoludňajšie ohrievanie povrchu roztočilo prachového diabla pod jemným oblakom z vodného ľadu. A o niekoľko minút neskôr Perseverance zachytil druhú vrstvu tej istej scény, ktorá dokázala zachytiť pohyb a zmenu prachového diabla. Tá istá jazda skončila na mieste, ktoré odhalilo ďalší kameň erodovaný do zvláštneho tvaru, ako poukázal veterný senzor na stožiary kamery. Moja pareidolia ho premenila na akúsi dinosaurovú kosť počas chvíľkového výpadku rozumu, možno časť holenej alebo stehenej kosti vyritej a vyhlbenej eróziou. Pohľad vpredu odhalil ešte zvláštnejšie skaly. Tie ma prinútili predstaviť si nie dinosaura, ale nejakého mimozemšťana, možno ako xenomorfa z filmov o alienovi, ale priblížené zábery z mascam Z vyvolali niečo úplne iné. Moja prvá myšlienka bola brokolica. Je naozaj ťažké presne povedať, prečo má táto zbierka kameňov také nezvyčajné tvary. Najväčšie jamy môžu byť miestami bývalých kusov iných kameňov, ktoré boli kedysi zakomponované do okolitej matrice iného materiálu. To by z nich robilo konglomeráty alebo brekcie. Následná chemická a fyzická erózia spolu s vetrom, pieskom a časom viedli k tvarom, ktoré dnes vidíme. Risknem to však a poviem, že určite nie sú s kameňalinami ničoho. Práve keď som dokončoval túto epizódu, Perseverance začal pracovať na menšej a menej zvláštne tvarovanej verzii týchto skál. Po odfúknutí vrstvy povrchového prachu sa pozrelo zblízka kamerou Watson namontovanou na R. Pohľady sú na rozdiel od všetkého, čo sme doteraz videli. Nie je to dinosauří kosť, ale určite niečo mimozemské.